Tak, ešte raz krásny večer všetkým. Moje meno je Jozef Ileš. Pre tých, čo ma nepoznáte, a dnes sa budeme baviť o projekte Skyway. Celý čas to bude o doprave, konkrétne o novej inovatívnej doprave, ako môžete vidieť na tom úvodnom snímku. Verím, že viacerí z vás, čo tu dnes ste na webinári, tak ste aj šoférmi, takže dennodenne zažívate situáciu na cestách. Hlavne teraz v zime je to zaujímavejšie. Nielen tie dopravné zápchy, ale aj ten sneh robí problémy. Takže určite tá doprava sa za posledné roky nevyvíja správnym tempom, tak by som to zhrnul. No a je na čase niečo zmeniť, aby sme sa prepravovali možno rýchlejšie, lacnejšie, pohodlnejšie, bezpečnejšie a spoľahlivejšie. Toto všetko nám prináša dopravná technológia Skyway, ktorá už sa pomaličky začína realizovať a dnes si o tom povieme viac. Čiže Skyway je doprava na druhej úrovni, alebo inak povedané nadúrovňová doprava, tak ako to môžete vidieť na tomto obrázku. Bude to v rôznej výške nad zemou, niekde len 5 metrov, niekde aj 50 metrov. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny, tam, kde sa to bude budovať. Čo je dôležité ešte spomenúť, je to, že sa bavíme o medzinárodnom globálnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Taktiež ten záujem sa zvyšuje aj zo strany médií. O tejto technológii sa písalo už viackrát v rôznych novinách, časopisoch, odzneli šoty v televíznych kanáloch. No a stále viac je daný projekt medializovaný. Čo sa mne osobne veľmi páči, je to, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a iných udalostiach, ktoré sa týkajú dopravy, takže postupne si budujú image firmy, čo je samozrejme dôležité. No a takisto prezentujú stále viac tie svoje dopravné prostriedky, ktoré chcú zaviesť na tom dopravnom trhu. Celý tento projekt a túto myšlienku vyvinul tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér technológie Skyway. O ňom poviem, že dá sa povedať, že je taký genius vo svojom obore. Vydal viacero vedeckých prác, publikácií a rôznych monografií. Taktiež je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 77 patentov má už zaregistrovaných po celom svete. Čiže veľmi, veľmi významný človek. Dostal za svoju činnosť samozrejme aj viacero významných ocenení, diplomov, certifikátov či medailí. Nebudem ho nejako dopodrobna rozoberať, aj keď určite by si to zaslúžil, ale nemáme taký časový priestor, preto vám dole do chatu teraz dávam jeho osobnú stránku unicky.com, kde si viete pozrieť ďalšie informácie. Čo je najdôležitejšie, ale spomenúť pri jeho osobe je to, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže dá sa povedať, že zasvetil a obetoval tomu celý svoj aktívny život. Túto myšlienku začal vyvíjať po štúdiu na vysokej škole a venuje sa tomu dodnes. Má viacero rozpracovaných vecí, nielen ohľadom tej dopravy, ale je napríklad aj vesmírny projekt Spaceway, ktorý bude riešiť odpadové hospodárstvo. Čiže najprv ale je potrebné
vybudovať tu dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Myslím, že toľko stačí k tomu a poďme teraz k technologickej stránke veci. Ako som už spomenul, je to postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický, na to má aj patent. Je to o tom, že vo vnútri sú oceľové lana, respektíve predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Tým, že tam tie lana sú predpäté, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie, čiže tá konštrukcia nie je vôbec taká masívna ako napríklad železničné mosty alebo viadukty, ale je to ľahká konštrukcia s rýchlou a lacnou výstavbou. No a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že daná technológia Skyway je použiteľná za každého počasia, či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, tak táto technológia bude fungovať. To znamená, že vieme to postaviť či už na púšti, kde sú extrémne horúčavy, alebo aj na Sibíri alebo v Antarktíde, kde sú zase extrémne mrazy. Samozrejme, tie trate sa budú budovať len na tých územiach, kde to bude mať zmysel a kde to bude mať opodstatnenie, že to budú využívať ľudia alebo firmy. Takže na Antarktide sa zatiaľ neplánuje stavať, ale čo bude o 50 rokov, to je ešte skoro hovoriť. Ešte spomeniem k tej koľajnici, že je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a pri hyperrýchlostnej doprave, čo je vlastne 5. typ, o ktorom sa tiež už začína hovoriť, ale bude sa realizovať až o niekoľko rokov, tak tam bude rýchlosť okolo 1250 km za hodinu. No a z ďalších vecí spomeniem ešte špeciálny systém proti vykoľajeniu. To je to také bočné koliesko, čiže bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. No a ešte čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré bude fungovať na podobnom princípe ako dynamo. Keď sa dá do pohybu, tak si to bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. A naviac na tú estakádu, na tú konštrukciu sa budú budovať aj solárne panely a veterné turbinky a to bude znásobovať výrobu tej elektrickej energie. Čiže hlavný pohon bude na tú elektrickú energiu. Čo sa týka toho motokolesa, tak na to má tiež patent pán Junický. No a ešte spomeniem tie turbinky, aj tie solárne panely, že videl som to aj ja osobne v Bielorusku v ekotechnoparku, čiže nie je to vôbec komplikované nainštalovať na tú koľajnicu. A k tým testovacím tráťam a ekotechnoparku si o chvíľu povieme viac. Poďme však na najdôležitejší snímok dnešného webinára a to je komplexnosť riešenia dopravy, ktoré ide riešiť Skyway. Tu chcem zdôrazniť, že doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne zabezpečovala dopravu ako takú. Sice používame vlaky, autobusy, električky, metro, lietadla a tak ďalej, máme veľa tých dopravných prostriedkov, ale ani jedna firma to nejak nezoskupuje. Čiže je tam veľmi veľa tých firiem, ktoré využívajú tieto rôzne typy doprav. No a tým pádom je tam veľká medzera na tom trhu. A práve tu by chcel, túto medzeru by Skyway chcel zaplniť a ide riešiť komplexne dopravu cez 5 typov. O tom piatom si nebudeme nejako hovoriť, to je tá hyperrýchlostná, ktorá sa začne riešiť o pár rokov, ale prvé 4 typy sú už pripravené a v najbližších mesiacoch a rokoch sa budú realizovať postupne
po celom svete v jednotlivých krajinách. Čiže čo sa týka tej nosnej dopravy, tak to určite bude mestská doprava, mestská a medzimestská. Druhý typ je nákladná doprava, tretia potom vysokorýchlostná a štvrtá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková, tá bude na tom ďalšom snímku. Takže poďme pekne po poriadku, najprv mestská a medzimestská doprava. Budú sa využívať na tú dopravu rôzne dopravné prostriedky, či unikary alebo unibusy. Tie názvy až tak nie sú podstatné, ale podstatná je rýchlosť, ktorá bude veľmi významná, až do 150 km za hodinu. Ak to porovnáme napríklad s automobilovou dopravou, pretože najviac stále používame auta v mestách, tak v priemere neprejdeme ani u nás na Slovensku v tých väčších mestách ani len 30 km rýchlosťou za hodinu. Čiže pretože máme rôzne obmedzenia rýchlosti, kruhové objazdy, semafory, prekážky na ceste a tak ďalej, a aj tie dopravné zápchy, takže ani 30 km rýchlosťou nejdeme. Tu bude priemerná rýchlosť kľudne okolo tých 70-80 km za hodinu. Čiže ľudia, ktorí pôjdu takouto Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Je úplne jedno, aká bude situácia vtedy na ceste, či tam budú dvojhodinové zápchy, ako majú bežne Bratislavčania v špičke, či už ráno cestou do práce, alebo potom po obede, tak toto nehrozí pri tejto Skyway doprave. Táto mestská doprava sa bude využívať hlavne na krátke vzdialenosti. Tie mesta, ktoré sú blízko seba, ako u nás napríklad Prešova, Košice, alebo Zvolen, Banská Bystrica a podobne, tak sa dajú takto prepojiť, ale hlavne to bude ako mestská hromadná doprava. Čiže v rámci miest, tak ako máme či v Košiciach, či v Bratislave sieť električiek, tak presne takto môžeme využívať túto dopravu Skyway, len to bude vo vzduchu na tej druhej úrovni. Takisto letiska, hlavne tie nízkonákladové spoločnosti majú letiska mimo centier tých veľkých miest, ja neviem, Mníchov, Barcelona, Budapešť a tak ďalej. Tak treba vlastne sa dostať z toho letiska do centra mesta, napríklad na metro a na ďalšie dopravné prostriedky. A presne takéto drahy sa tiež dajú spraviť prostredníctvom Skyway technológie. Bude tu určite zachovaná aj tá nadväznosť na súčasné dopravné systémy, čiže vôbec to nie je o tom, že príde Skyway a všetko ostatné postupne zanikne, vôbec nie. Hlavným cieľom spoločnosti Skyway a tejto technológie je odľahčiť celkovú dopravnú infraštruktúru. Aby bolo menej aut na cestách, aby tá celkovo dopravná premávka bola plynulejšia a hlavne rýchlejšia. A preto Skyway bude najlacnejšia, najbezpečnejšia, najrýchlejšia, najspoľahlivejšia a aj najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Tieto tráte sa budú budovať na 100 rokov, čiže a postupne ich bude veľa po celom svete. Už teraz je obrovský záujem z väčšiny krajín sveta, takže jasné, že sa to bude budovať postupne niekoľko rokov, možno až desiatky rokov, ale už teraz v priebehu najbližších rokov budeme mať určite vybudované prvé takéto trate. No a tam, kde bude najväčší záujem, tak tam sa bude stavať. A či už to budú najprv tie mestské trate, potom nákladné, aj tie vysokorýchlostné. Takže každý typ tej dopravy bude mať svoje opodstatnenie a dôležitosť. Poďme na tú nákladnú dopravu. Tak tam sa budú prepravovať takmer všetky tovary a materiály,
či sú to tuhé látky, sypké kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety a celé kontajnery. Kontajnerová nákladná trať sa už začala budovať v Emirátoch napríklad a tiež rýchlosť bude veľmi významná až do 120 km za hodinu, čo je oveľa viac ako napríklad nákladná železničná doprava. A ešte jedna dôležitá informácia k tej nákladnej doprave, že tie trate sa dajú potiahnuť aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne tá trať aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode a na loď. Čiže toto tiež bude veľkou konkurenčnou výhodou voči všetkým ostatným dopravným systémom, pretože toto nevie ponúknuť nikto. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť, ako som spomenul, až okolo 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. Už je aj zostrojený daný dopravný prostriedok, o chvíľku vám ho ukážem, ale čo chcem zdôrazniť ešte pri tej nákladnej a vysokorýchlostnej doprave je to, že tieto trate sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti. Prepoja sa takto aj ďaleko od seba vzdialené mesta, dokonca aj jednotlivé štáty či kontinenty. Napríklad Európa s Áziou a Ázia s Afrikou a podobne. Ten záujem je veľký, ako som spomínal. Skúsim vymenovať aspoň niektoré krajiny, ktoré už prejavili záujem, aby ste mali akú takú predstavu. Napríklad Filipíny, India, Indonézia, potom Japonsko, Mongolsko, z Južnej Ameriky je to Peru, Brazília, Chile, Argentína, potom ďalej USA, Kanada, z Afriky napríklad Nigéria alebo pobrežie Slonoviny, celý ten arabský svet a z Európy hlavne Švajčiarsko, Turecko, Bielorusko, potom Rusko a ďalšie krajiny. Čo sa týka toho štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Budú na to slúžiť takéto unibajky. Tu vidíte model dvojmiestny, kde sedia dvaja ľudia za sebou. Budú aj iné modely. Tiež tieto trate sa budú využívať len na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km. Napríklad doprava na vyhliadkové miesta, v zoologických záhradách, v parkoch, potom na obhliadky miest, aj dve dediny napríklad na Slovensku sa dajú takto prepojiť. Alebo aj v rámci nejakej veľkej firmy, nejakého veľkého závodu, tak vedia využívať takýto jednoduchý komplex na dopravu. Či už ľudí, alebo aj nejakých materiálov, dá sa to rôzne prerobiť, tieto modely. Takže to využitie bude určite veľmi pestré. Bude sa to dať prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek tých objednávateľov, čiže investorov. Aby ste mali aj predstavu, ako to vyzerá v reále, lebo stále platí, že je lepšie raz vidieť, než stokrát počuť, tak dole som vám teraz pridal aj jedno veľmi pekné video, také asi najvystižnejšie, kde sú reálne zábery tejto dopravnej technológie. Taktiež sú tam aj animácie, ako to bude vyzerať napríklad v Spojených arabských emirátoch, alebo potom aj o líniových mestečkách, o tom si tiež ešte niečo povieme. Tak po prezentácii každému odporúčam si to videjko pozrieť a budete mať jasnejšiu predstavu, ako to bude vyzerať na tom našom svete v blízkej budúcnosti, v tých krajinách, kde sa to postaví.
Poďme ďalej, tak na to, aby sme vlastne mohli začať stavať reálne trate, tak samozrejme, že je potrebné mať certifikáciu, pretože dnes už sa nedá nič vyrobiť alebo zostrojiť bez toho, aby to spĺňalo nejaké tie štandardy, normy a rôzne parametre, hlavne z hľadiska bezpečnosti. Takto je to určite aj pri doprave. Tá bezpečnosť je tu kľúčová. Takže práve kvôli tomu sa v roku 2015 začal budovať ekotechnopark v Bielorusku, ktorý slúži ako také vývojové predvádzacie, testovacie a certifikačné stredisko. Čo sa týka toho predvádzania, tak len za rok 2017 sa tam bolo pozrieť na túto dopravu vyše 50 delegácií z rôznych krajín sveta, aj viacerí významní politici a čelní predstavitelia štátov. Takže určite má svoje opodstatnenie. No a samozrejme najdôležitejšia je potom tá testovacia úloha, kde prebiehajú rôzne skúšky testovania tých dopravných prostriedkov a trati. No a potom, ak všetko spĺňa tie normy a štandardy, tak prichádza certifikácia. Vykonáva to špeciálna organizácia, čiže nemôžu si to robiť sami, ale certifikácia dopadla dobre. Samozrejme, tiež je to postupný proces, čiže už majú viacero dopravných prostriedkov certifikovaných a tento rok sa čaká, že sa bude certifikovať aj ten vysokorýchlostný model. Tento ekotechnopark je postavený v Bielorusku v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov a sú tam tri testovacie trate. Celkom naľavo je nákladná trasa. Je už plne funkčná a dokončená. V tom videu, čo som vám dal dole, tak je zo pár záberov aj z tejto trate. Najviac záberov je potom z tej strednej trate, čo je mestská trasa. Tá bola prvá dokončená, plne funkčná a je aj certifikovaná. Čiže najviac tých testovaní prebehlo práve na tejto mestskej trase. A celkom na pravej strane je vysokorýchlostná doprava, tá trať. No a tá sa začala budovať v roku 2016 s tým, že je postavený niečo vyššie, úsek niečo vyššie 1 kilometra. Potom bol problém s pozemkami a nakoľko už padla dohoda s Emirátmi a tá vysokorýchlostná trasa sa začala budovať tam, tak pravdepodobne tu sa tá trasa ďalej budovať nebude, aj keď aj tu prebiehajú rôzne testovania, čiže nie je postavená zbytočne, ale hlavne tá vysokorýchlostná trať sa bude celá certifikovať v tých Emirátoch, kde už začala výstavba minulý rok. Tento rok sa má dokončiť 25-kilometrový úsek, kde potom prebehne to testovanie a certifikácia a následne sa ten úsek má predĺžiť až na dĺžku zhruba nejakých 60 kilometrov a potom to už bude aj prvý respektíve jeden z prvých adresných projektov, ktorý potom už sa bude využívať normálne v ostrej prevádzke. To znamená, že sa na tom budú prepravovať ľudia. Buduje sa to pri mestečku Šaržah. Neviem, či som to správne vyslovil, ale napíšem vám dole do četu, ako sa to píše, takže už viete nájsť nejaké informácie aj o tom samozrejme na internete. Tiež som veľmi rád, že ja sa týmto projektom a touto technológiou zaoberám už vyše 2,5 roka a načítal som si veľa rôznych článkov a videí.
Napriek tomu si dovolím povedať, že o tomto projekte nevie nikto úplne všetko, dokonca ani samotný pán Junický, pretože on má na starosti hlavne tú technologickú a technickú časť, ale nie už to financovanie alebo tie ekonomické záležitosti. Nie je to podstatné ovládať všetky fakty, ale čo je dobré, že tých informácií je už veľmi veľa, sú pravidelne doplňané, čiže ak to niekoho bude zaujímať aj potom do budúcna, tak vie si stále pozerať nové veci, ako sa tento celý projekt vyvíja. Už zo pár odborníkov sa vyjadrilo aj tým spôsobom, že to, čo spraví spoločnosť Skyway za rok, tak iným firmám trvá pomaly 10 rokov a to ešte Skyway má oveľa nižšie náklady, ako majú iné firmy. Čiže aj celý tento projekt ide, by som povedal, až takou bleskovou rýchlosťou. Fakt, že sa to vyvíja veľmi rýchlo, už sme v 13. etape a celkovo tento projekt, tá startup fáza je rozdelená na 15 etap, čiže sme už blízko toho konca. No takže s najväčšou pravdepodobnosťou do konca tohto roka sa uzavrie tá prvá a tá najdôležitejšia prípravná fáza už pred tou realizáciou a postupným budovaním potom v jednotlivých krajinách po celom svete. Tu vám ešte ukážem zo pár záberov z toho budovania ekotechnoparku. Začalo sa budovať koncom roka 2015, potom už o rok na to, v novembri 2016 bol spustený prvýkrát ten dvojmiestný unibike na tú vyhliadkovú dopravu. Následne na to na jar roku 2017 bol prvýkrát v prevádzke tento 14-miestný model na mestskú dopravu. No a potom sa pridali aj ďalšie dopravné prostriedky, ako je napríklad tento trojsekciový unikár alebo dvojkoľajový unibus. Čiže tieto veci sa postupne zavádzajú. Najprv v tom testovacom režime a potom takto to isto bude fungovať aj už v tej ostrej prevádzke. No a tu už môžete vidieť ten vysokorýchlostný model. Samozrejme, že je to plne funkčný model v plnej mierke. Čo sa týka toho, bol prvýkrát vystavený na výstave Inotrans v septembri minulého roku v Berlíne. Je to najvýznamnejšia výstava celosvetovo, čo sa týka koľajových systémov. Koná sa každé 2 roky. V roku 2016 sa Skyway prvýkrát zúčastnil tejto výstavy a prvýkrát tam odprezentoval svoje modely, ten malý unibike a 14-miestný unibus. Vtedy ešte patril medzi kvázi futuristickú dopravu, pretože to bolo úplne niečo nové a nikto to nepoznal, ale teraz už Skyway je zaradený medzi verejné dopravy, čiže teraz už má pevné miesto medzi všetkými dopravami a práve týmto modelom upútali celý svet. Boli rôzne články v médiách o tom, že napríklad názov článku, že Bielorusi doviezli do Berlína raketu, fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, má to vychytávky ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, je tam klíma, dá sa tam nastaviť osvetlenie, pred sebou má každý obrazovku, kde si vie spustiť najnovšie filmy alebo obľúbenú hudbu. Je tam dokonca aj webkamera, čiže bude tam internet, človek vie byť spojený aj s okolitým svetom. No a bude to mať všetky tie najnovšie technológie, takže veľmi, veľmi kvalitné prevedenie. Aj ten dizajn je spravený tak, aby tam bol čo najnižší odpor vzduchu, čiže práve toto vozidlo, na ktoré sa pozeráte, má rýchlosť okolo tých 500 km za hodinu.
Samozrejme, že najprv sa musí dokončiť tá testovacia trať v Emirátoch a až potom sa to všetko bude skúšať a následne certifikovať. Čo sa týka toho Inotransu, tak bol tam vystavený vonku aj tento model, čo je trojsekciový unikár. Tam sú miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde 6 ľudí, čiže dokopy 18 ľudí. Vedia chodiť aj tesne za sebou, čiže bude to fungovať inak ako klasické autobusy. Keď ľudia budú stať na zastávke alebo na tej stanici, tak tieto dopravné prostriedky prídu, všetko bude plne zautomatizované. No a ak nebude tam pohyb ľudí, tak nebudú chodiť ani tie dopravné prostriedky. Takže takáto je vízia. Ďalšou významnou udalosťou v minulom roku bol Ecofest. Bol to už poradí tretí ročník. Koná sa v Ekotechnoparku v tom Bielorusku. Čo sa týka toho, vlastne v roku 2017 sme mohli všetci vidieť, ktorí sme tam boli osobne naživo tú dopravu už v prevádzke, aj keď len v tom testovacom režime, ale bolo všetko funkčné. Ale v tom roku 2018, konkrétne cez leto v auguste, tak prvýkrát ľudia už mali možnosť sa na tom aj povoziť. To bolo také výnimočné a zaujímavé, že vyše 2000 ľudí z rôznych kútov sveta dostali možnosť, väčšina z nich prvýkrát sa na tom previesť. Ja som sa tiež viezol na tomto dvojkoľajovom unibuse, ktorý je 48-miestný model. Bol to určite zážitok a viem si predstaviť, že táto doprava sa presadí na tom trhu a bude sa využívať pravidelne každý deň. Samozrejme, že je to teraz nové a stále veľa ľudí tomu neverí alebo nevedia si to predstaviť. Ale keď sa pozrieme na históriu, ako sa vyvíjala doprava, tak napríklad lietadla tiež na začiatku bolo veľa tých pokusov, pokiaľ sa zostrojilo prvé lietadlo a teraz už tých letov je strašne veľa. A ani neviem z hlavy povedať to číslo, ale dennodenne určite je viac než 10 000 letov. Čiže aj Skyway sa bude postupne zavádzať, ale verím, že už o 10 rokov budú takéto trate takmer v každej krajine na našej planéte. Čo chcem ešte spomenúť, čo sa týka Ecofestu, je, že mohli sme tam vidieť aj takýto dron, ktorý zostrojil Skyway a je to prerobený vrtuľník K-26, ktorý sa bude podieľať priamo pri výstavbe, hlavne v tých ťažkodostupných terénoch. Dokonca to má nosnosť až takmer 1,5 tony, čiže dokáže to zdvihnúť celý pilier a odniesť to. No a dolet je tiež veľmi slušný, až okolo 3,5 hodiny. A práve je toto svetový unikát, pretože niečo podobné ešte nedokázala skonštruovať žiadna iná firma na svete. Mohli sme vidieť aj nový typ dopravného prostriedka v tom auguste minulého roku a to je Uniwind. Je to podobné ako ten dvojmiestný Unibike, len tu ľudia sedia oproti a je to ešte trošku menší model, uši s nižšou nosnosťou a ešte ľahšia a lacnejšia výstavba. Čiže napríklad aj namiesto nejakej lanovky sa to dá použiť a podobne. Čo si ja osobne veľmi cením je to, že poznám sa osobne s ľuďmi tými najdôležitejšími z projektu. Osobne som sa už trikrát stretol aj s pánom Junickým, dvakrát v Bielorusku a raz v Berlíne. Veľmi príjemný pán,
taká až charizma z neho vyžaruje a som veľmi rád, že som mal tú čest sa s ním stretnúť. Taktiež sa dobre poznám s Evgeniom Kudriašovom, čo je vlastne riaditeľ spoločnosti Skyway Capital. Aj teraz koncom januára, konkrétne 26. a 27. budeme mať medzinárodnú konferenciu u nás na Slovensku pri Brezne na Táloch a určite dôjde aj pán Kudriašov alebo aj Alex Suchodajev, tiež zaujímavý človek a jeden z manažmentu spoločnosti Skyway Capital a tiež veľký akcionár v projekte. Takže je dobré poznať daných ľudí, pretože vždy ľudia sú najdôležitejší, či sa bavíme o nejakom projekte alebo o nejakej firme. Môže byť hociaký perfektný produkt alebo nejaká služba či myšlienka, ale vždy tí ľudia rozhodnú o tom, ako dokáže uspieť daná vec. No, ďalšie veci dôležité. Čo sa týka ďalšej takej konkurenčnej výhody, ktorú nevie poskytnúť žiaden iný dopravný systém alebo nejaká technológia, ktorú v súčasnosti používame, je to, že Skyway na každú jednu koľajnicu vie nainštalovať naraz akékoľvek dva typy tých doprav. Čiže využíva sa závesný systém, to znamená, že na tej koľajnici je to zavesené, alebo návesný systém, že je to z vrchu na tom položené. Tu konkrétne na tomto snímku je v popredí zo spodu mestská trať, v pozadí je tá nákladná, z vrchu je zase vysokorýchlostná, môže byť aj napríklad tá nákladná kontajnerová, čiže bude sa to dať rôzne prispôsobiť, samozrejme, že oboma smermi. No a ako som už spomenul, bude tu určite nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy, aby bolo všetko pekne a efektívne poprepájané. Ďalšou dôležitou vecou je to, že tieto trate vieme postaviť aj na púšti alebo na polopúštiach. To veľmi zaujalo hlavne ten arabský svet. To sú krajiny pod skratkou GCC, ako Kuwait, Katar, Oman, Bahrain, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne tie posledné dve menované krajiny, čiže Arábia a Emiráty, majú veľký záujem o túto technológiu. Najviac sa teraz deje v tých Emirátoch, tam už začala aj výstavba, sú tam rôzne dohody a zmluvy podpísané. Taktiež je už viacero projektov pripravených a ak úspešne dopadne certifikácia tej vysokorýchlostnej trate, ktorá už sa stavia, tak potom sa začnú realizovať postupne ďalšie tie cielené projekty v tých Emirátoch v celkovej výške vyše 10 miliard dolárov. Čiže bavíme sa o veľkých peniazoch a kompletne by sa Emiráty mali vybudovať touto novou technológiou. Tiež nemenej dôležitý fakt je tá stránka ekológie. Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. A to je kľúčové. To znamená, že nebude znečisťovať životné prostredie a aj vďaka tomu vieme takéto trate postaviť napríklad aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná doprava alebo nejaká technológia. Čo sa týka tej ekológie alebo ekologickej stránky, tak je na čase, aby sa ľudstvo zamyslelo nad sebou.
Ja som asi pred necelým mesiacom videl jedno pekné video na Facebooku, kde hlavná myšlienka bola o tom, že príroda bez ľudstva prežije, ale ľudstvo bez prírody nie. Čiže ak tu chceme niečo nechať aj pre tie ďalšie generácie, a nielen nejakú spustošenú zem, tak je na čase začať riešiť aj tú ekológiu. A určite tie dopravné systémy, ktoré v súčasnosti používame, dosť znečisťujú to životné prostredie. Či už je to ten automobilový priemysel, kadejaké exhaláty, ale dá sa povedať, že každý jeden dopravný systém znečisťuje to životné prostredie. Aj preto sa začali riešiť elektromobily a ďalšie nejaké nové inovatívne veci, aby vlastne ten vplyv na život a vplyv a dopad na životné prostredie bol menší. A aj preto určite aj tento projekt bude mať stále väčšiu podporu, aj ten záujem, pretože je to veľmi ekologická doprava. Čo sa týka nejakých tých dôsledkov plošného zavedenia tohto nového systému, tak tie dôsledky sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, to sú sociálne a ekologické. Tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už pri výstavbe, alebo potom aj priamo pri tej prevádzke. Určite to bude mať aj priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa bude stavať. Samozrejme, že sa zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu a v neposlednom rade, a to zaujíma hlavne nás občanov, tak sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. Toto je pre nás najdôležitejšie, že sa budeme mať lepšie, že sa budeme rýchlejšie prepravovať do práce, lacnejšie. No a ak sa na to pozrieme z tejto strany, že niekto, čo cestuje do práce, tam má naspäť napríklad 2 hodiny každý deň a dokáže tú istú vzdialenosť prejsť treba za hodinu, že sa vyhne tým dopravným zápcham alebo nejakým tým obmedzeniam v doprave, tak môže získať aj hodinu denne naviac, čo je super, pretože to je jedna z malá veličín, ktorú má každý danú a ani tí najväčší bohači sveta si nevedia dokúpiť ani len hodinu, ani pol hodinu denne naviac. Takže aj takto sa treba pozerať na túto technológiu. Čo sa týka tej ekológie, tak nebudú tam žiadne výfukové plyny alebo nejaké posypové soli, ako máme teraz na cestách v zime, prípadne nejaké mikročastice z poškodených pneumatík. Ale taktiež nejako nebudeme brániť ani vo voľnej migrácii živočíchov. Čiže či sú to srny, jelene, antilopy a ďalšie rôzne zvieratá, tak popod tie trate sa budú môcť bez problémov pohybovať a pásť. Takže to je tiež dosť dôležité, že nebudeme obmedzovať tie zvieratá. No a prichádzame k veľmi dôležitému faktoru, a to je otázka bezpečnosti. Bezpečnosť je skoro pri všetkom a mala by aj byť na tom prvom mieste. Bohužiaľ, čo sa týka tej dopravy, tak máme veľmi negatívne štatistiky. Len na cestách ročne zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí ročne a zhruba nejakých 50 miliónov má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nešťastiam. A práve toto je jedným z cieľom spoločnosti Skyway začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Bolo prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov, že Skyway bude až okolo 10 000 krát bezpečnejší, ako je napríklad automobilová doprava. A sú na to 3 hlavné dôvody. Prvý je ten, že tým, že to bude na tej druhej úrovni vo vzduchu, tak nehrozí zrážka
so žiadnym dopravným prostriedkom. Vláky, autobusy, električky, metro, všetko chodí po zemi, lietadlá sú veľmi vysoko. Po druhé, nehrozí ani zrážka s tými zvieratami, pretože tie tiež sú po väčšine na zemi a bežne sa stáva aj u nás, že skočí diviak, jeleň, srna pred auto a ten šofér už nedokáže zabraniť tej zrážke, čiže toto tu nebude. No a tretia vec, nehrozí ani zrážka s chodcami, pretože chodci tiež chodia len po zemi, zatiaľ nevieme lietať, aj keď už aj tu sa riešia kadejaké novinky a inovácie, ale tak verím, že to vždy bude nejako kontrolované. Takže aj tá bezpečnosť má svoje miesto a Skyway bude určite najbezpečnejšou dopravou, akú budeme v budúcnosti používať. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Môžete pred sebou vidieť všetky výhody, čo nám ponúka tá inovatívna doprava Skyway. Veľmi nízke náklady na výstavbu, aj na prevádzku. Bude to plne automatizované, dokonca tam nebude sedieť ani šofer. Všetko budú ovládať počítače a satelity, čiže nehrozí tam chyba ľudského faktoru, ako sa bežne stáva hlavne pri leteckých nešťastiach. Vysoká rýchlosť, to som hovoril, a určite je zaujímavý aj ten posledný bod, a to je rýchla návratnosť investície. To zaujíma hlavne investorov, za akú dobu sa im vráti tá ich investícia. Tak čo sa týka mestskej trasy, tam by to malo byť zhruba za nejaké 3 roky a pre tú vysokorýchlostnú trasu by tá doba návratnosti mala byť zhruba nejakých 7 rokov, keďže tá vysokorýchlostná doprava bude najkomplikovanejšia aj najdrahšia, ale aj tých 7 rokov je veľmi priateľná doba, ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železnic, prípadne metra, kde tie doby návratnosti sú 15, 20, niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto máme tú dopravu v takom dezolátnom až katastrofálnom stave, ako to je teraz v súčasnosti. Čiže určite Skyway prichádza v správny čas, no a verím, že sa čoskoro presadí na tom dopravnom trhu. Čo sa týka ďalších zaujímavostí, tak budú sa budovať aj líniové mestečka, inak povedané Smart Cities. Napríklad tu je konkrétny projekt pre Abu Dhabi, kde majú takýto pušný ostrov a celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde všetko bude v rámci ostrova navzájom poprepájané, ale aj s pevninou. Čiže tie budovy budú prestupné stanice a zároveň sa tam bude aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalším príjmom pre firmu. Čo sa týka nejakých ďalších projektov, tak ako som spomínal, sú už rozpracované viacero po celom svete, vyše 200 projektov. Aj v Rusku je veľa tých projektov, konkrétne napríklad tu môžete vidieť projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno nadväznosť na tie súčasné dopravné systémy. Samozrejme, že to nebude nejako narúšať tú súčasnú dopravu, ale skôr to bude podporovať tú dopravnú situáciu. Čo sa týka Austrálie, tak tam je najdôležitejší človek, tento pán Rod Hook. Ja som sa s ním osobne stretol na tom Inotrance v roku 2016. Tiež veľmi príjemný pán. Dokonca bol ministrom dopravy v Austrálii. Čiže hlavne vďaka nemu je Austrália pripravená na túto dopravu, aj keď tam trošku je problém s tou byrokraciou, tak ako u nás v Európe, čiže tieto veci sa tam nedajú nejako rýchlo
zaviesť, ale treba na to x povolení a ďalších nejakých papírovačiek, takže skôr túto dopravu budú mať či už v tom arabskom svete, alebo v tej Ázii, prípadne v Afrike. A u nás v Európe a v Austrálii to bude trvať určite dlhšie, kým sa to postupne zavedie, ale verím, že sa dočkáme aj u nás na Slovensku. Čo sa týka Austrálie, bola tam už založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve pán Hook je jej riaditeľom. On naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť pod názvom Rod Hook and Associates, čiže tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať na výstavbe v tej Austrálii. Tu môžete ešte vidieť zábery na tie smart cities, alebo po slovensky inteligentné mesta, kde bude prevládať zeleň, príroda a možno aj taký krajší, zdravší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čiže ak tu chceme riešiť aj tú ekologickú zložku, tak práve tieto líniové mesta, tieto smart cities sú preto ako stvorené. No a verím, že nám za to potom poďakujú hlavne tie ďalšie generácie. Teraz už prichádzame k dôležitým dokumentom a tým certifikačným procesom. Prvý taký dôležitý dokument, ktorý dostala spoločnosť Skyway, tak bol priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie, čiže nie od nejakej podradnej inštitúcie alebo organizácie, ale priamo od ministerstva dopravy. Konkrétne to bolo 11. februára roku 2016, kedy to ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch tvrdej práce konečne dočkal aj uznania od vlastnej krajiny, čiže Ruska. Neviem, koľký z nás by boli ochotní niečo tak dlho vyvíjať a preskakať si kadejakými prekážkami a potom uspieť, lebo dá sa povedať, že ten Skyway už uspel, aj keď až teraz prichádza možno tá najdôležitejšia fáza, aby sa to postupne zaviedlo do tých jednotlivých krajín. Ale základ je, že všetko už je pripravené. No a to je to najdôležitejšie. Samozrejme, že firma je vlastníkom rôznych dôležitých certifikátov, ako sú napríklad ISO 9001 alebo ISO 14001 a ďalšie. Tie úplne najdôležitejšie sú už konkrétne pre tie certifikáty pre dopravné prostriedky. Prvé dopravné prostriedky, konkrétne Unibike a Unibus, boli certifikované k 15. decembru roku 2017, čiže už je tomu viac než rok. No a minulý rok boli certifikované ďalšie tie dopravné prostriedky a teraz chýba už len ten vysokorýchlostný model. Doteraz som sa vám snažil celý tento projekt odprezentovať z pohľadu zákazníkov, čiže nás cestujúcich, čo nám to prinesie, ak sa budeme prepravovať, alebo firmy budú prepravovať rôzne tovary a materiály prostredníctvom tej nákladnej dopravy. Avšak je tu ešte jedna veľká príležitosť, kde sa my sami môžeme priamo spolupodieľať na tomto projekte, keďže vieme finančne podporiť túto dopravu. Je to príležitosť pre širokú verejnosť. Je to zabezpečené formou crowd investingu, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že každý, kto finančne prispeje na tento projekt, tak sa stáva, dá sa povedať, spoluvlastníkom a spolupodielníkom na tejto dopravnej technológii. Kupujú sa balíky podielov,
Čiže je tam priamo majetková účasť v spoločnosti Skyway. S tým, že spoločnosť sa zavezuje vyplácať potom dividendy, čo je podiel na zisku všetkým svojim investorom, ako náhle začne reálne zarábať a dosahovať zisky. Ako som spomenul skôr, už sme v 13. etape, no, čiže sú rôzne balíčky. Momentálne na obrazovke vidíte také tie špeciálne ponuky. Bude to balík Inotrans, kde sa investuje 3x po 1000 dolárov alebo 2x 300 dolárov. No a potom sú dve hlavné cesty, ako participovať na tomto projekte. Samozrejme, že registrácia je zdarma a potom sa každý rozhodne sám podľa seba, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu investovať. Buď sú splátkové programy, alebo sú jednorazové programy. Najviac obľúbené sú tie splátkové programy. Veľká výhoda je tá, že netreba dať celú investíciu naraz, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Tu vidíte prvé 4 základné balíčky. Super je to, že je to dostupné takmer pre každého, pretože najmenší balíček začína od investície 25 dolárov, potom druhý balík je 50 dolárov mesačne, tretí 100 dolárov a štvrtý, ten najviac predávaný na Slovensku, je 200 dolárov. Ten vám aj v krátkosti priblížim, čiže splátka je každý mesiac 200 dolárov, všetky balíky sa splácajú po dobu 10 mesiacov. Čiže ak to daný investor splatí po tých 10 mesiacoch, tak celková investícia je 2000 dolárov a dostane 84 tisíc podielov, čo sú vlastne opcie na budúce akcie. Firma plánuje samozrejme aj vstúpiť neskôr na tú burzu cez IPO. Momentálne každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Samozrejme, že skutočná hodnota, tá reálna, ešte taká nie je, tá je pár centov, ale práve keď sa bude vstupovať už na tú oficiálnu burzu, tak by chceli vstupovať s tou cenou okolo toho 1 dolára. Čiže myslím si, že je zaujímavý biznis dať investíciu 2000 dolárov a potom mať hodnotu minimálne tých 84 tisíc dolárov. Diskont, alebo inak povedané koeficient, respektíve po slovensky zľava, je tu 42. To číslo vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže v podstate to kupujeme 42 násobne lacnejšie, ako to bude mať v budúcnosti hodnotu. Myslím si, že je to zaujímavý biznis, kúpiť niečo takto lacno. Sa nebavíme o 42%, ale o 42 násobku, čiže to je 4200%. V banke nám ponúkajú úplne minimálne úroky, keď to porovnáme s tým. Je tu dokonca ešte aj naviac bonus 2000 podielov, ten sa dá získať vtedy, ak je prvý mesiac zaplatená dvojitá splátka, čiže na miesto 200 dolárov je zaplatený 400 dolárov. Tak keď sa to celé doplatí, tak je pripísaných naviac 2000 podielov, čiže daný investor potom získava dokopy 86 tisíc podielov. Samozrejme, že sú aj vyššie balíky, aj tie splátkové, kde veľmi obľúbený balík je aj ten 500 dolárov mesačne alebo 1000 dolárov. Potom pre tých väčších investorov sú určené aj balíky 2500 mesačne alebo 5000 dolárov mesačne. No a pre tých úplne veľkých investorov sú určené jednorazové investície, to sú veľké balíky, kde to začína pri 25 tisíc dolárov, alebo 50 tisíc, 100 tisíc, aj 150 tisíc dolárov. Samozrejme sú aj takí ľudia, čo zarábajú nadštandardne a vedia si dovoliť aj takéto väčšie investície. Ako som povedal, všetko tu je dobrovoľné a každý sa sám za seba rozhoduje. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší ten diskont. Poďme ešte k tým číslam a ku garanciám a istotám. Tak
celé duševné vlastníctvo spoločnosti, čiže to sú patenty pána Junického a celá tá technológia, celé know-how, čo priniesol on so svojím tímom, bolo ohodnotené v roku 2013 na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel 1 dolár v nominálnej hodnote. Všetko je legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva, kde sú vlastne všetky tie právne náležitosti podchytené. Kupujú sa priamo podiely holdingu, čiže Euro Asian Rail Skyway Systems Holding. No a ako náhle to je doplatené, tak človek je zaradený do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s tým britským právom. Už teraz je vyše 400 000 investorov z vyše 200 krajín, no tento počet neustále rastie a ten záujem určite sa zvyšuje. Úplne na záver by som rád poukázal na to, že podobné príležitosti ľudstvo už malo, keď boli zakladané firmy ako je Apple, Google, Alibaba, Facebook, Microsoft a ďalšie. Samozrejme, že len hrstka firiem sa presadí a stane sa tými gigantami na tom trhu, pretože väčšina firiem zanikne. Vždy sa treba pozerať na ten potenciál, čo tá firma alebo čo ten produkt prináša. Myslím si, že tým, že Skyway ide riešiť komplexne dopravu, že ten potenciál je obrovský. Naviac tá doprava súvisí aj so svetovým obchodom. No a ak sa pozrieme na to z týchto dvoch odvetví, tak v obchode a v doprave sú najväčšie peniaze. No a práve toto bude riešiť Skyway, takže potenciál tu určite je. Ak sa pozrieme napríklad na spoločnosť Apple, ktorá vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov, najznámejší samozrejme Steve Jobs, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, ale bol tam aj človek menom Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, ale hneď po 2 týždňoch ho odpredal za vtedajších 800 dolárov. No ale ten jeho podiel v súčasnosti má hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže asi sa nerozhodol úplne najrozumnejšie, keďže sa zbavil toho podielu. Samozrejme, že nemohol vedieť dopredu, ako sa to bude vyvíjať, ale ani tu dnes nemáme kryštáľovú guľu, čiže nikto nevie. Ako som povedal, treba sa pozerať na to, čo to prináša a treba zvážiť všetky fakty, pretože už je veľa informácií o tom. Takže je len na vás, ako sa rozhodnete, či v tom vidíte zmysel a chcete podporiť daný projekt, alebo sa rozhodnete inou cestou ísť. Takže ak vás to zaujalo, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali. Oni vám vysvetlia nejaké podrobnosti, prípadne urobia už priamo registráciu a pomôžu vám aj s tou investíciou. Ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak kľudne napíšte teraz dole do chatu. Buď čo nebolo úplne jasné, alebo ak chcete nejaké ďalšie informácie, prípadne niečo rozobrať detailnejšie, tak kľudne. Aj keď snažil som sa podať všetky tie základné informácie, možno že aj trošku naviac, ale verím, že to celé malo hlavu aj petu. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť. Pozerám, že otázky nie sú, tak prajem ešte pekný zvyšok večera a jedna informácia, čo sa týka budúcej stredy. Mal by byť ten webinár znova o 8, ale ja ho nebudem môcť spraviť, tak mal by ho robiť na miesto mňa pán František Solár.
Čiže budúci týždeň ja budem mať pauzu a potom sa uvidíme s niektorými o 2 týždne. Takže to už je všetko a týmto sa s vami lúčim.